Čaute, ja som Hani. Ja som Banán. Ahoj. To je Romanko. A chceme vás privítať u druhej súťaži. O Dotu 2, už iba Dotu 2. Keďže nejsú peniaze. A máme ich veľa. Takže podmienky budú také ako predtým, čiže Odber, napísať do videa, koment, že chcem Dotu 2. od Hardik channelu a like na video a to je vlastne Asi všetko. asi všetko. Súťaž bude vyhodnotená kedy? 20. 20. marca 2013. A dneska je pondelok, pekné počasie. My sa tu máme všetci teda radi. Nikto z nás není teplý. A ideme strihať Slendera. Čakáme na Cina. 4 minúty. 4 minúty meška a k tomu vám povieme iba toľko, že vidíme sa na rozdávaní cien. A ešte, ale no. Cena môže prepadnúť, Musíte pokiaľ sa sa dlho neozvete. no, nejak týždeň máte Bude na to. napísané v popise videa. A ešte ten účet musí byť vytvorený pred 5. marcom, 4. Aby ste si nevytvorili fake účty a nemali väčšiu šancu vyhrať. A je tu Cino! Už je, kričí na mňa z okna, lúčime sa s vami. Čaute. Čauky! I seek you.